Ahoj, som veľmi rád, že sa opäť vidíme v Bravo TV a ja už v rukách držím opäť nový diel, nové číslo tohto spomínaného časopisu. Na titulke Bella Edward, páry, ku ktorému sa mi ešte určite dnes dostaneme. Pripravené kopa darčekov pre všetkých školských poctivcov, rozvrhy hodín, dokonca do nového pololetí, do nového polroka. Superstar karstých hviezd, na nich napríklad Bruno Mars, Lady Gaga, Pink alebo kapela Billy Talent, na plagátoch Rita Ora, Lucka Vondráčková alebo Green Day. Taktiež budeme súťažiť o skvelé ceny, nebude chýbať láska, sex a do štúdia dorazí naozaj exkluzívny host Kristínka, krásna mladá talentovaná speváčka ešte aj zo Slovenska. Dnešné Bravo TV začneme tak trochu punkovo, pretože Green Day má novú pecku, volá sa The Forgotten a teraz vás čaká Zočka práve s prekladom 3-4. Yeah! Where in the world's the forgotten? They're lost inside your memory. You're dragging on, your heart's been broken. As we all go down in history. Where in the world did the time go? It's where your spirit seems to roam. Like losing faith to our abandon, or an empty hallway from a broken home. Well, don't look away from the arms of a bad dream. Well, don't look away, sometimes you're better lost than to be seen. Love.
Priatelia, a máme ju tu v Bravo TV, Kristínka, speváčka, ktorú určite Zočka poznáte. Vitaj, ahoj. Ahoj, ahojte. Čau. Tak my tak ako vždy sa povenujeme najskôr Bravu a potom pôjdeme na teba, na to, čo máš ty nové v muzike, v súkromnom živote, môže byť? Áno. V novom Brave riešime opäť hlavných hrdinov z Twilight ságy, ktorí poskytli exkluzívny rozhovor. Tak prvá otázka bude, že čo ty a Twilight? Si faninka upírov a vlkodlakov a týchto vecí? U mňa to bolo na začiatku tak, to si presne pamätám, že ja som Twilight registrovala, vedela som a myslím, že som si jej pozrela prvú časť nejak a priznám sa, že potom som to vypla. A, lebo mala som to vlastne doma na DVDčku a potom viem, že priateľ pozeral druhú časť a ja som sa tak nejak prikmotrila. A potom vlastne som sa do toho deja dostala, strašne ma to zobralo a išli sme aj na trojku do kina a teraz sa už veľmi, veľmi teším. Takže faninka normálne. Áno, áno, áno. Je to taká rozprávka pre dospelých, nie celkom. Ale je to veľmi pekné a tí herci sú tam úplne super. V Brave teraz beží a veľmi úspešne musím povedať seriál o kapele One Direction. Minule sme mali Harryho, teraz je tu chalan, ktorý sa volá Liam Payne a on sa niekedy dávno prihlásil do talentovej súťaže, dokonca ako solo spevák, ale ako uporoty moc neúspel. Tak si povedal, že začne za sebou makať na sebe, nezdal sa chalanisko a skúsil to potom znova a stal sa členom kapely One Direction, to je kapela, ktorá fakt dneska doslova boduje. Ty si študentka, alebo vyštudovala si konzervatórium? Áno. Stále sa zdokonaluješ, alebo chodíš na spev, venuješ sa tomu, lebo vraj sa vraví, že treba na sebe makať stále celý život. Tak určite, určite áno, ja som skončila konzervatórium, ale aj vlastne aj mimo neho, keď už neštudujem, tak na ten spev stále chodím, ako mám pedagogičku v Bratislave a veľmi dobrú, takže ja si myslím, že je to Mirku Marčekovú, pozdravujem. A myslím si, že to treba. Paráda, tak za chvíľku budeme pokračovať a baviť sa o tom, čo máš nové ty. A ešte predtým ale druhý videoklip s prekladom, bude to SF Evident at the Mojo's One Day, sa volá skladba Teraz. Štúdiu Bravo TV stále ríd zo čisto slovenské obsadenie, Kristínka. Hneď na začiatku musíme pripomenúť, že práve cestuješ hore-dole po ČR v rámci tvojho turné Hore Hronie 2012. Mm-hmm. A čítal som nejaké internetové diskusie, tam tí páni píšu same také tie dobré veci. Žena moja, ideme na Kristínu, je skvelá naživo. Čiže chcel som sa spýtať, ako sa tebe spieva v Čechách? Lepšie ako na Slovensku, alebo v publikum, ako sa správa k tebe?
Vieš čo, ono, nedá sa to tak ani veľmi nejak. Ja mám rada aj slovenské publikum, aj české publikum a ja viem o tom, že Česi majú veľmi rádi slovenský jazyk. Mm-hmm. A preto oni to tak strašne prežívajú, ako Slováci sú na to zvyknutí a Česi to berú ako také niečo exkluzívne, tak a ako keby stále to bolo niečo, čo dojde zo... Exotické. By som povedala, áno, že zo zahraničia kvázi, hej, aj keď to už nie je tak, ale ako ja sa to cítim veľmi dobre. No, sú to tak, bratia. No. Áno, sú to bratia a tie vystúpenia sú stále v poriadku a to publikum je super. Takže. Teraz pôjdeme trochu od muziky. Ty si nedávno napísala na tvoj Facebook, že normálne si začala cvičiť, ty si začala chodiť do fitka. Prosím, to mi nejak vysvetlíš? Ráno staneš o 6:00, budíček, idem do fitka? Alebo ako to funguje? Vieš čo, nevždy sa to podarí, ale som si urobila taký určitý systém, ktorý sa snažím dodržiavať a väčšinou ráno, lebo ráno mám najviac z tej energie a hlavne to strašne potrebujem, lebo aj tie cesty a všetko. No jasné, chrbát. To poznáš, no, no. Takže tak už sa musím o seba starať, pretože vek sa zvyšuje. Takže už je to potrebné, už to cítim, že treba to. Mm. Blíži sa koniec roka 2012 a myslím, že môžeme povedať, že pre teba to bol celkom úspešný rok, nie? Čo plánuješ do toho ďalšieho? Možno štúdio nejaké, dovolenka, materská dovolenka, rodinka, alebo čo? Čo také? Vieš čo, materskú dovolenku zatiaľ neplánujem, ale ja si myslím, že niekedy to príde tak, že človek neplánuje a dojde, ale, mm-hmm. ale ja sa ešte venujem teda hudbe a čo také plánujem? Ja mám v pláne nové pesničky robiť. Ja už mám teda ten nový album vonku, ktorý mi vyšiel 25. júna na Slnečnej strane sveta a pokračujem ďalej, takže dúfam, že bude veľa koncertov v novom roku a verím, že ma stretne niečo pekné a No, všetko to znie super. A dúfam, že budú videoklipy nové nejaké a tak, takže. Díky za videoklip, ja sa teraz cez to tak trošku premostím k tomu mm-hmm. videoklipu. Viem, lebo viem sa volá. A dokonca si tam v hlavných rolích okrem teba zahral aj kabriolet Valdemara Matúšku. To prosím ťa, ako ste sa dostali k takémuto niečomu? Vieš čo, režisér tohto videoklipu vlastne mal takú predstavu. A vlastne ten pán, ktorý je taký veterán, on má veľa takých aut, tak vlastne on si to odkúpil od Valdemara Matúšku. Veterán má veľa veteránov. Áno, takže on má také retro auta a vlastne on nám to požičal. Takže. Vyzerá to fakt super a čo o tom budeme rozprávať, my si to teraz pustíme. Viem, lebo viem, práve z Bravo TV a hneď potom pôjdeme na najobľúbenejšiu rubriku všetkých čitateľov Brava, Láska a sex. Presne si chvíľkový a chceš iba zopak
A je to tu. A dnes bude Kristýna, tak ako v každom diele nášho z Bravo TV, odpovedať na vaše otázky z rubriky Láska a sex. Začneme Niki, ktorá má 11 a píše nám. Ahoj, Bravo. Som zamilovaná do jedného chalana, už som mu to aj povedala, ale on ma nechce. Oh. Ahoj, Niki. Vieš čo? Čo by som ti tak poradila? No, je to... Ja si myslím, že užívaj si ten pocit a hlavne keď to není asi z jeho strany, tak to má byť a príde asi niekto lepší. Niekto lepší. Určite. Johanka 15, jeho otázka sa až tak netýka sexu, ale niekto sa aj vyhráža na internete, čo sa bohužiaľ stáva teraz čoraz častejšie. Že by sa niečo také podobné asi nestalo, ale predpokladám, že ako by si možno poradila, že čo sa proti tomu dá robiť v takejto situácii? Tak sa vôbec dá, čo dá? Teda. Keď sa dá, tak nejakým spôsobom sa odhlásiť z nejakého profilu, alebo úplne si sa tam proste nezdržiava na tom internete. Alebo nedáva tam fotky, také nedáva tam, presne, pred zrkadlom v kúpeľni. No, asi neprovokovať. No. Ešte nám píše Ivan. Napísal nám, že má 14, ale že už by sa chcel strašne moc milovať, že či je to normálne? Asi hej, no ale tak musíš počkať na tú pravú. 14. Tak pekne, no, tak to poviem, no tak, ale je to úplne normálne, takže. OK, ešte kamošky Eliška a Tinka, tie majú 13 a myslím, že nie dokopy, ale sú najlepšie kamošky a dokonca si niekoľkokrát dali pusu a pýtajú sa, že skrátka, že či to znamená, že sú lesby. No tak to neviem odhadnúť, musia vedieť, že čo cítia, ale dali tak ako pusu, kamarátska pusa, tak to môže byť. Ja si myslím, že... Okay. Asi, hej. Poradili sme Kristýnka a ideme súťažiť. Priatelia, ideme súťažiť a dnes máme pripravené naozaj skvelé ceny pre chalanov, počítačové hry, tam široký výber, treba si vybrať. Pre baby tu máme kozmetický balíček alebo kozmetiku modrej farby dokonca a úplne najexkluzívnejšia cena dokonca je tá, ktorá drží Kristýnka v ruke, to je tričko s jej fotkou. Pozrite sa, krásne. A súťažná otázka je naozaj veľmi jednoduchá, kto dobre počúval náš diel Bravo TV dnes. Ako sa volá poslednovská Kristýnky? Za A. Ešte váham. Za B. Svieti ťa mám. Za C. Na slnečnej strane sveta. Správne odpovede treba posielať na mail bravotv@očko.tv. To musím povedať. A ešte sa Kristýnky spýtam, že kde ťa môžu tvoji fanúšikovia vidieť v najbližšej dobe, alebo na Facebooku, webovky, stránky, všetko povedz, čo treba. Tak ja by som vás všetkých odkazala na moju stránku www.kristinamusic.sk a takisto aj na Facebooku, som vlastne pod profilom Kristina Music a hlavne by som asi tak najviac chcela pozvať na môj koncert do Třínca 21. decembra a bude tam vlastne host aj Marek Stracený, takže začína sa to o 8. a všetkých srdečne pozývam. Ja ti ďakujem veľmi pekne za rozhovor dnešný, príjemný. A ja ďakujem. Už spomeniem iba toľko, že ak náhodou si chcete pozrieť staršie diely Bravo TV, všetko nájdete na stránke www.očko.tv a teším sa na vás o 14 dní presne o tomto čase vo štvrtok v Bravo TV na Očku. Ahoj!